Bam, že to je Gogo! Ako viacerí viete, tak som tento rok vyhral Vlogera roka. Za minulý rok. A k prvému miestu, okrem malému oceneniu, tada! Bol aj tablet. A ako som písal na Facebooku, ja tablet nepotrebujem, mám notebook, mám mobil, mám počítač. To mi úplne stačí. Takže som sa rozhodol sa ho vzdať vo váš prospech. Presnejšie je to Lenovo Yoga Tablet 2. Práve ho nemám pri sebe, pretože ho majú Real Geek u seba v kancelárii v Česku. Oni vám ho pošlu. Tomu viercovi ho pošlu, ale nechceli ho dávať zbytočne mne, pretože ja by som ho potom musel posielať vám a oni ho rovno pošlu vám. Proste bolo by to komplikované, tak to je jednoduché. Takto nejak vyzerá ten tabletík. Ja viem, je krásny. Má v sebe 2 GB ramky, 16 GB zabudovaného miesta, 4 GB procesor Intel Atom Quad-Core, webkamerku, proste všetko, čo potrebujete, je to Lenovo Yoga Tablet. Dávam do popisu link, keby ste si chceli pozrieť sami parametre. Nechcem robiť nič zložité, pretože veľakrát som pre vás robil súťaž a za dobrotu na žobrotu, čím komplikovanejšie som to spravil, aby to získal ten správny, tak tým viac ľudí sa sťažovalo, že oni to nevyhrali a že to je sfixované a že to je nefér. Ale keďže to je niečo, čo robím ja pre vás z vlastnej vôle a mohol by som ten tablet niekomu dať, tak prosím, nehejtujte, keď to nevyhráte. Táto súťaž spočíva jednoducho v tom, že tuto na YouTube dáte komentár, ktorý sa bude skladať z 3 bodov. V prvom bode napíšete, ktoré je vaše obľúbené video odo mňa. V druhom bode napíšete odkedy alebo jak dlho ma sledujete a v treťom bode napíšete nejaký kreatívny spôsob, ako tablet využijete. Napríklad pozeranie mojich videí. Robím to kvôli tomu, že tam dávam tie 3 body, nech od vás mám aspoň nejaký feedback a nemusím napísať iba svoje meno a že chcem tablet. Nech to není až také jednoduché, aj keď to je úplne mega jednoduché. Ako vždy hovorím, šanca vyhrať tablet je 1 ku 865 000, keďže toľko odberov mám, ale tá šanca tam je a dúfam, že to vyhrá niekto správny. Komentáreky si prečítam a potom sledujte moju facebookovú stránku, kde o 4 dní, od teraz nebudem dávať týždeň, stačia 4 dní, ohlasím výhercu a možno o tom natočíme videjko, keďže nemajú všetci Facebook. Aj keď to je ťažké uveriť, že v tejto dome nemajú všetci Facebook, ale je to tak. Tak to bol príspevok od ľudsky, díky moc. Čo máš otvorené ústa, čo tam chceš? Stačilo. Dobre, to je bolo tomuto videjku všetko. Hovorím, je to niečo, čo ja robím pre vás. Takže no hate, donate, ako hovorí Beauty. Dobre, majte sa, vidíme sa pri tom videjku, kde to vyhlásim na Facebooku pri nejakom inom videjku. Čaute.